lobby code, nadiktujem vám ho. Join through friend list. Hej, nie, tam je lobby code. A proč? Friends game lobby code. Já vím, ale proč tam můžu přes list? Ježiš, tu piče, nadiktujem ti kód. Dobré, tak diktuj. 5 NL D. Ještě jednou. 5 Dobrý. NL D B R M6. Isto bude mať Čech problém a napísal úplne čo iné podľa mňa. Jsem tam. To je Halo jedna skôr, ja. Trying to join. Houston, we got problem. Ty kokot, jsi schodil. Achievementy ukajú jak kokot. Jakže tam nič není. Není. Ty kokot, a čo máš v ruke, ty retard? Okamžite mi to daj, to chcem spraviť. Choď si do piče, je to závodca. Ňoj! Hore, musí byť modrá. Braťo. To nie som ja som nie v tej miestnosti, to je Vachy. To je jednoduché, ja to spravím, ja mám prísah. Teraz som sem. Tak nechám takto na schvál. Teraz to posuniem sem. A iba Asi na začátku. To nevadí. Nechajte ma, ja to prídem. Počkaj, nech si to vizualizujem v hlave. Keď to posuniem sem, tým pádom to posuniem tam, kde to neposuniem, ale to je nelogické. Ja som tu iba, aby som vás zabával, pritom nie, aby som to robil ja. Možná si mi dal nápad? No vidíš to. Ty jsi na to přišel. Ja som inteligentný, čo by ste bez mňa robili? Ty dáš. Zdravím do videa.